Človeku to občas trvá, kým sa rozbehne. Ako prvý to zvládol Australopithecus, predchodca dnešného Homo sapiens. Behanie nám vtedy otvorilo celkom nový svet, no trvalo nám 4,5 milióna rokov, kým sme sa dopracovali ku Global Running Day, čo je celosvetová akcia, do ktorej sa 3. júna zvyknú zapojiť milióny ľudí na celej planéte. Človek nemusí mať titul z medicíny, aby pochopil, že mu behanie robí dobre, hlavne v mladom veku. Postarší, s nadváhou a poničenými kĺbami by mali behanie spomaliť na chôdzu, ale ak sa dá, pravidelné behanie vám fakt urobí dobre. Prekvapivo, hlavne psychicky. Pri behaní sa okrem endorfínov do tela vyplavia serotonín, adrenalín, noradrenalín a dopamín. Samé dobré veci. Serotonín je hormón, ktorý pozitívne ovplyvňuje našu náladu, pomáha so spánkom, zmierňuje stavy úzkosti a uľavuje od depresie. Bez neho by sme sa zasmiali iba zriedka. Pri behu sa odbúravajú aj oba stresové hormóny, preto sa po ňom cítime uvoľnene a zlepšuje sa nám schopnosť koncentrácie. Noradrenalín je neurotransmiter a zjednodušene môžeme povedať, že zvyšuje chuť do života. A dopamín? To je naozajstný majster sveta. Zvyšuje zvedavosť, fantáziu, kreativitu a sexuálny apetít. Je to motor, ktorý nás ženie za cieľom. Bez neho by sme boli schopní prirásť k gauču, o čo sme sa počas karantény pokúsili takmer všetci. Global Running Day nemusí byť vždy iba 3. júna. Zabehať si môžeme naozaj kedykoľvek. Nič to nestojí a výsledky sú ohromujúce.